Vím, kam sa chodíš umývať. Ko si sa tam hodil, ty kokos? Býva si iná. Ja to chcem ešte raz vidieť do piči. Chceš vidieť? Jaký kokos? Jaký blnkoce? To vidíš. Ako videl som už všetko som videl, ale toto... Ale toto ešte nie! No myslel som si, že som už videl všetko, ale... Ja o to kurva nechcem, o čem Adam? Ja o to nechcem, mám sa to rozprávať dovoliť. Telefónom. Ale telefón mi je, tu mám telefón, ale ešte funguje. Keď oče pláva henko, to pláva hen tam. A nemáš Rigovici, ty kokot. Ko? Rigovici máš všetko. Vidím. Ja vím. To nechci. Tak sa mám. Čo tam pláva? Veľká kryčka? Týska ju vypadla. A kam to vlastne teče? Tým? Že ty sa tvoriť z mesta. To nerob, ja som otež najebaný a všetko som videl. Ja neviem, ja som neviem. Neviem. Da si práska to nemá. To nejdi, kokot. Zväčšik močovka. Ja to neviem, várte, ale to sa ešte nevidel. Ale to mi tričko. Tričko? Chytaj! Ha? Chodź, potem chodź. To dáme na YouTube. Dobre, na ponožku máš jen ďalšiu. Môžem mať ponožku. Kače si ty padajú. Táškej ma. Rybičku hoď, rybičku, skoč. Jeba, kuričku. Aha, jaký Toto je moc, toto je moc. Máš ponožku, koko, máš ponožku. Aha, kde tá ponožka? To je moc. Ja, Aha, kopánko. ja sa vyrobím. To neukazuj. Hľadajte policajt. Rinka z 12, po svojom drogu do piče. Povedal, že zbytovky nás môžu vidieť. Prešťany. Plečanky bagante. Kúriš! Ja viem. Ja by Frackovi som mi to sníval, alebo... Adam. Stačí tá facka? No, pýtaj. No, prataj. Že už to mám zlatý. Nike! Kurwa!
To je bačor. Toto je moc. Toto je na YouTube. Nahrávka, vás tým, čo robí. A je to dobré vidieť. Jak si ponožku kokot? A to víček! Kde máš bakanďu? Ja mám ponožku. A kde ju máš? Píči. Ja si ponožku. Ja si prácu koná? Áno. Wow! Ja som zadrbal. Ja to myslím do piči, čo neviem ani koľko, ale sa mi dovolí kokot. Čo vás napadlo sa mi? Toto je... Možno tam ako videli tam hore. Ja začal malovka. Ja som myslím. Ty si nám spal do piče, protože tam si spal s stanom. No to toho za... My to nespí koko, nespí hovorí. Keď je lecku, áno. No? To mu to kamene na to koko. Dana najka do piče, čo tam kanály? Čo bol? Kanály bol. Čo robí? On kaže, čo ty robíš? A on je čistý, on je tam kameň, a to by to byť kameň. A Čo to robíš? bráni. Si si chlapec, tam máš robiť. Nebudu sa doma. Aha. Čo všetko vypil ešte? Za obremu slivku a či mu je toho nevylav kokot. Ale kokain. Asi ty toho jointa už nemáš, čo? Nie, ja som dofajčil. Ukazuj teraz. Tak, toto Tak som som to ukázal ešte tam. nevidel. Daj do piča, jaký to je kokot. No má, že ty balím jointa. Kurva. Balím Čo? to, nehádam, no. Ja? A dlhé tam vody, že? Kráľa pláva, čo robíš? Čo? Čo robíš? Chodí sa plávať. V miestnom potoku. No, sprav reportáž. Na miestnom potoku sa kúpe, sa synkové, to meno. Dnešná mládež. To už je mal 18 rokov už mal. Nemal. 20 dokončil. Čo ťa voda smrdí, že? No to je dobré. No tá voda smrdí jak močovka. Dáme tam. Zatiaľ, rozpočujú. To som videl, že občania nemajú čistú vodu, tak sa chodia kúpať do miestneho potoka. Čo? Nemáš telefón, kokos? Smrdí tu močovka. No, smrdí mi sa zdá. Nemáš telefón? No tam určite vypúšťajú hen tak údy. Je to ide od Hafovho potoka. Každý 3 kroky späť. Nebezpečný to. Ako malý. Ti tam, dobre. Aha. To čo, prasa lietajú. No. To sú takí malí vyjebaní. Keď začína... Ja, to bola smrdí tá voda, že? To budú, ale víš, aký budeš, keď si toto dáš? Tak ty víš. Strašne si to Olivier! Vyčovka nemá videa. Nerus, ja. Ale, tak úplne... Máš piči to meno. Poď dojde, teraz tu lietajú vyjebaní chrusty. Ja, máte čo? Ja by som sa tu nekúpal, keď piči nemám. Dáš ponožku, kokot. Ja ponožka tam. Čo? A dáš ponožku druhú. Mám jednu. Ale jedna ti chýba. Mám si to pánku zober. Ja ti dám doma mikinu, keď pôjdeme okolo. Je to mi na to má volať do mikinu, nie?